Cow shitting again, spitting away, loading guns, clipping the air. No, I'm sicker than them. Yes, indeed. I'm realer than the STDs or sextons. Čaute, poďme. Chcete vyhlásiť súťaž o trenky, ktoré ste súťažili. Presne o toto. A idem vyhlásiť súťaž. Idem lebovať, poďme, nech to vidia. Víťazom sa stáva Haňuka Riplová. Haňuka Riplová vyhrala si čierne rukové kraťasy. Ďakujem, že ste súťažili. Zajtra bude opäť ďalšia súťaž. A ešte niektorí nemyslí,